počkáme, kým sa to načíta. Ja si to počkám minulé, tak neviem koľko. Ale nejako krátko sa to nenačítava. Mám sa tu. Ja som zapnul, keď už to bolo hneď tam. Dneska si znova zahráme Doom 2. No prečo nie? Je asi 19 hodín, čiže 7 hodín, takže taký akurátny čas. Hej bro, čo mi to vyskačuje? Hej. Čo robíš? Som na žiadny nápad. Tu sme neskončili, ale ja som si to len posunul, lenže ja som si to trošku tak často porobil. Hej, vážne. Pridaj tam, jo. Netváram sa nejako šťastný. Hej, reálne. To sme nevideli, ani keby čo bolo. Ej, wow. Tu mám všetko stolku. Ja to môžem skočiť dole, lebo to som už bol. Čo teraz ďalej? Ja tam bol na modré kľúče, že? Čo by som tu mohol otvoriť, nie? Tak právne prehýtala. Hej. Sú tu dvere na modrý kľúč. Jo, ono by to malo nejako spadnúť dole, ale neviem ako. Budem proste tak zakrúžiť. Asi, čo si o tom robím. Lebo ja si ešte nepamätám, hej. Ja neviem. Ja som to vyslovene bolo, ale ja neviem. Hej, ty si tam boli na modrý kľúč, nie? Tam fakt nechcem spadnúť. Ja tu... A to je na zlatý, to je asi koniec, nie? Na zlatý bývajú skôr akože toto. Nie, zabijem ma to. Dobre, žijem. Môžeme. Jo, to je tiež na zlatý. Čo je tam vzadu? A to je len modrá sviečka. Dobre, som tu. Som pro. Kto nevidel minulý diel, takže toto sú náboje. Toto je armor, to máte. Toto sú pištole, čo mám, to sú všetky. A toto je životy a toto sú náboje. To je zobrať, koľko ich mám. Som si mohol dať aj toto. A tieto náboje, toto sú tie náboje, ale tie idú aj do štvorky, do minigunu. Alebo rotačného guľometu. Ja som sa tým vrátila naspäť. Robíš niečo. Tak postupne pôjdeme hore. Alebo pôjdem, to je jedno. Ok. Ale tu bude asi to nie. Ja aj teda neviem tu vlád. Ja potrebujem sa dostať asi úplne najvyššie, nie? Tak to bude. Alebo ja neviem. Počkej, keď jedno dám dole, tak všetky dole. Hej, ale neviem, čo je na modeli. Nedal som to už skúmala všetko asi. Hej. Nie, tam vzadu asi čo sa bude na modre. Hej, už si spomínam. Jo, tu je tá cesta, ale čo je tu na moderný? Nič je na modrý.
maximum boli týchto, ale to je tak všetko, to je nič. Prečo som to nezobrala predtým? Hej, reálne, čo tu je? Ja neviem. Hľadám dvere, mám ten kľúč, hľadám, len či neviem. Čo tam hore? Ja to. Ja som takovej, no, čo si? Toto Bež tam. Zatvorí. Jo, díky. A tuto práve, že neviem, čo mám robiť. Dá mi exit, ale tak trošku neviem, čo tam mám robiť. To som miniem toto životy, to je nič, to je to lácha, nezdá. No to nie je nič, to zmieňam životy len. Ja chcem minúť dvere. To je správne. Jo. Ale nedoskočím. Tam. Nie, ja som to To sme nevideli. Tak ja sa tam znova dostanem. Z toho, sorry. A čaute pre zatiaľ. Musel mi spadnúť. Ako by som naspäť, takže čaute. A už som ich tam povedal zabíjať, takže budem zabíjať. Tak no. A musím dole shift. A to sú dve, odkedy sú tu dve? 3. Odkedy je tu toľko? Je mi niekto povedať? Upaľuj! Dobre. Mám zlatý kľúč. No ale týmto ja neviem, čo mám robiť. No tam čo si je, to viem. Jo. Som získal toto, ale nejako hore, hoci čo. Nic sa tu nedá robiť. Alebo nejako hore. Ja som to mal uložiť, asi čo? A potom som nemal zase ten kľúč, áno. Takže ja neviem. Hej, to čo? Ja sa potrebujem dostať hore, ale jak? No toto. Hej, proste ja neviem, čo mám robiť. Jo. Nie, oka. Nie, ono... Oka? On sa potom vysunie. Jo. Som zachránený. Vlastne dúfam. Som zatvoril. Počkaj. Že to je to? Jo, je to ono. Ja som normálne múdra hlava. Bež tam! Ja som normálne múdry. Bola to len možno náhoda, ale nikto sa mi to nepýtal. Jo, a mám strašne veľa toho. A kde je východ? A či ja tu mám nejaká pásť? Hej bro, ja to krúžim, jak niečo. Na to sa to začína a končí to na L, čo to asi je. A druhé písmeno je E. Del, jak Del sa tým krúti, má niečo 11.
to nie je východ, ale západ. Ja neviem, ako som to nazval. Reálne je tu v každej jednej je časy, nie? Nie. Jo. No, správne smeroval. A ten normálne troll.